Vážení členovia združenia a predstavitelia HR Community, v mene Združenia pre riadenie a rozvoj ľudských zdrojov by som vás rád pozval na konferenciu Rozvoj ľudských zdrojov a vzdelávanie zamestnancov. Tento rok to bude Milí kolegovia, priatelia, podporovatelia HR-komu a všetci nadšenci vzdelávania. Osobne ma teší, že už o pár týždňov sa s viac ako stovkou z vás stretnem na druhej tohtoročnej Chopkovskej klasike. Asi ste pocítili ten rozdiel a nielen vizuálny. Tak ako sa mení všetko okolo nás, a to doslova závratnou rýchlosťou, a HR-kom si prechádza svojou vlastnou cestou zmeny. Nie, toto nie je žiaden test pozornosti v štýle nájdi 7 odlišností, ale skutočne vás chcem pozvať na už 19. ročník konferencie, ktorá sa uskutoční v hoteli Chopok v dňoch 26. a 27. mája. S podobnou ambíciou zaujať, priniesť niečo nové, odlíšiť sa, ale aj vyvolať diskusiu na aktuálne témy sme pripravovali aj túto konferenciu. Už jej názov, ktorý je upravenou podobou preslanej frázy z histórie, vyslovenej v súvislosti s menovaním nového panovníka, dáva čo to tušiť. Tak ako ľudia z marketingu si často prisvojujú tento výrok pri uvádzaní prevratných noviniek, aj my sme už v názve konferencie chceli upozorniť, že vzdelávanie v klasickom chápaní pomaly stráca svoje opodstatnenie. A preto aj vo svete vzdelávania sa musíme prispôsobovať novým trendom, čeliť výzvam, ktoré tu ešte neboli, ale najmä hľadať spôsoby, ako ťažiť z rozmanitosti tejto éry. Otázka je, či sme v našich organizáciách na to pripravení. Tém, ktoré môžu vniesť polemiku a podnetiť názorovú diverzitu, bude na tejto konferencii určite viac. Pri niektorých vystúpeniach budú protiklady v samotnom titulku, alebo budeme nachádzať synergie v oblastiach, pri ktorých by sme to pred pár rokmi len ťažko hľadali. Pozmenený formát konferencie, zaujímavý mix speakerov a príspevkov a verím, že aj veľké množstvo inšpirácií pre vašu prácu. To je len zo pár dôvodov, prečo prísť na vzdelávackú konferenciu. Ale ako sa hovorí, raz vidieť je lepšie ako stokrát počuť. Teším sa na vás a dovidenia koncom mája v hoteli Chopok.